Čaute ľudia, ja som Peteriko. Prepačte, že až teraz natáčam video, kedy vám ďakujem za 1, 2, 0, 120 odberateľov. Kak sa, vy ste najlepší, aj keď už ste to počuli pri 10, 11, 15, 18, 19, 20. Už ste to strašne veľakrát počuli. Ale aby som to tak veľa neďakoval, tak som sa rozhodol, že budem ďakovať iba na desiatových číslach. Že keď dáme teraz, že 130 odberateľov, až vtedy budem ďakovať. Potom keď dáme 140 možno, tak budem až vtedy ďakovať. Viete, aby to nebolo zase, že otravujem, že... Viete, som aj prehajpovaný, lebo som mal veľa cukru. Takže to je úplne na mňa v pohode, na každom dieťati. No, že chcel som vám strašne poďakovať za 120, už máme 128, sa mi zdá, ako som to tam pozeral a dneska vyjde ešte jedno video a zajtra nevyjde, lebo zajtra cestujeme do Prievidze za mojimi starými rodičmi, tak zajtra nevyjde žiadne video, len aby ste vedeli, aby ste si aby to bolo všetko v pohode, jo. Ďakujem vám za 120 odberateľov a vidíme sa asi v sobotu alebo v nedeľu, jo. Tak to je všetko ľudia, tak zatiaľ ahoj.